Takže prvotný nápad vznikol si v mojej hlave pred 2 rokmi, kedy som možno chcel spojiť dve veci, ktoré mám rád, cestovanie a bicykel. Tak vznikol nápad prejsť Slovensko na bicykli. Z začiatku trošku možno nereálne, ale postupne sa tento nápad stal skutočnosťou. Prípravy boli dosť zložité, brigadovali sme kde sa dalo, zháňali peniaze. Prvý rok sme možno kúpili tak väčšinu vybavenia, druhý rok sme sa zamerali na plánovanie cesty, nájsť nejaké ubytovania, popýtať sa kamarátov, či môžeme u nich prespať a naplánovať trasu na mape, ktorá nakoniec bola úplne iná, ako sme plánovali. Vyskytlo sa veľa nejakých nepredvídateľných problémov. Pôvodný plán bol prejsť najvýchodnejší, najzápadnejší, najsevernejší, najjužnejší bod Slovenska. Nakoniec sme sa dostali iba na najsevernejší, do Oravskej polhory. Zmeniť plán zase napadlo nejaký 4. deň na Orave, keď sme tie kopce, nie že sme si ich užívali, sme ich iba prežívali a vidina ďalších kilometrov navyše a vráťať sa po tej istej trase nás moc nenadchla. Tak sme si povedali, že to zmeníme a pôjdeme tak, kde nás kolesa zavedú. Prvá kríza prišla hneď prvý deň v Považskej Bystrici. Sedeli sme pred obchodom a čo teraz, ideme domov alebo nie, ale nakoniec sme sa rozhodli, že budeme pokračovať. Sme to nejako prelomili a tento optimizmus nás sprevádzal celú cestu. Najťažšie sa asi šlo na Štrbské pleso. Ach, to bolo hrozné, tam nepohádali sme sa, ale mali sme takú asi najväčšiu krízu. Ale to, či by tam bol alebo nebol, tak niekto by si to isto vypočul, aj keby už len lesy, alebo neviem to. Ako sa cítiš po výšľape na Štrbské pleso? Nekomentujem. Som rada, že som tu, ale nič viac. Som už počúval, keď tam už budeme. Ja som vedel, že bude to hrozné, ale tak nič som mi nepovedal. Bolo to vlastne stúpanie z Liptovského Mikuláša až na Štrbské pleso. To bolo nejakých 40 km v kuse do kopca. Tak a nakoniec sme to zvládli a odmenou bol zjazd zo Štrbského plesa až do Smokovca. Čaute, prajem dobrú chuť všetkým zúčastneným. Ďakujem. A super, že ste zastavili, lebo máme všetci radi bicykle. Super. No čo, dobre sú jahodky? Výborné. Najvýchodnejší bod bol asi Ubla. To bolo nejaký 1 kilometr do ukrajinskej hranice. Bol to vlastne asi koniec sveta, tam nebola železnica, autobus tam chodil 2-krát za deň a domáci rozprávali skôr po rusínsky ako po slovensky a bol problém sa s nimi dorozumieť. Po 7-kilometrovom stúpaní 12% sme konečne hore a v živote ním nepôjdem. Humus! Spávali sme v stanoch väčšinou, sem tam sme využili nejaké ubytovacie zariadenie, hlavne vtedy, keď už nás bolo dosť cítiť. 3 dni bol asi maximum bez sprchy.
prvý defekt na našej poslednej ceste domov a ideme to teda spraviť. Bol som prekvapený, že nebolo problém možno ani tak fakt s tou fyzičkou a že by nás boleli nohy, ale to teplo nás strašne ubíjalo. Na tom južnom Slovensku bolo cez 40 stupňov a tedy to bolo fakt hrozné. Ako keby fén išiel oproti tvári. Hej. Bolo hrozné teplo, vážne. Tak dnes už máme za sebou našu prvú polovicu, 60 km. Na dnes nám hlásia 38 stupňov, takže si dávame šlofík a slovenskom krase. A tak, je tu pekne, v chladku je nám dobre. Tak cyklus cestovania nás nadchlo, je to možno nejaký iný druh cestovania. Mne sa osobne moc nepáči nejaké cestovanie s cestovkami, ležanie na pláži, ale mám rád nejaké to dobrodružstvo, neznámo. Nikdy neviete, kde budete spať, čo budete jesť a podobne. Pred 2 rokmi som sa nevedela ani bicyklovať vôbec, to ma naučil vlastne Martin. A o 2 roky som sa ocitla na ukrajinskej štátnej hranici skoro a bolo to krásne a hrozne mu za to ďakujem, že ma zobral so sebou a že sme sa nepohádali, ale práve, že nás to ešte viac tak spojilo a že sme to spolu vydržali hlavne. Bolo to krásne naozaj. Ja si myslím, že je to hlavne o tej psychike, určite. Proste keď vás ten človek podporí a ešte viete, že vás má rád a že vám chce práve že dobre, tak zdá sa zvládnuť všetko.